Viete, u nás bolo vlastenectvo také menej rojčivé, menej romantické. My sme viac vychádzali z reality. S Maďarmi sme sa chceli dohodnúť, spolupracovať na spoločnom postupe. No a z toho sme narážali na problémy a nezhody medzi tzv. Starou a novou školou Slovenska. Ján Palárik bol slovenský spisovateľ, dramatik, publicista, kňaz a v neposlednom rade majcichovský farár. Práve v tejto nedalekej dedine 7. decembra 1870 zomrel. Tento dátum sa každoročne spája s dňom školy. Začína sa kladením vencov pri hrobe, pokračuje návštevou pamätnej izby a končí sa slávnostným vystúpením žiakov. Rozvíjame v podstate všetky kompetencie žiakov, prezentačné, vedieme ich k tomu, aby vystupovali, aby dokázali to zvládať, aby vítali hosti, aby v pamätnej izby sprevádzali. Čiže žiaci sa množstvo vecí učia a rozvíjajú tie svoje kompetencie, ktoré by mali rozvíjať. Škola týmto vlastne zviditeľňuje jeho dielo, ale aj teda našu obec, kde sa dostáva aj do širokého okolia vlastne toto povedomie a život Jána Palárika. Tým, že sa prehlbuje to povedomie slovenské a prenáša sa na tieto deti, je to veľmi pozitívne. Takže myslím, že toto je cesta, akým spôsobom, aby sa deti dozvedeli o tej histórii a prepojili s touto súčasnosťou a ďalej šírili dobré meno tejto osobnosti. Je to veľmi pozitívne. 153 rokov od úmrtia významného slovenského budovateľa si prišli uctiť aj zástupcovia Matice slovenskej. Práve Palárik stal za jej zrodom. Pôsobil vo výbore Matice slovenskej a pôsobil konkrétne v naplňaní toho národného, vlasteneckého, kultúrneho, duševného, ale predovšetkým duchovného života, aj ako ten rímskokatolícky kňaz. A vo všetkých týchto oblastiach to národné, vlastenecké, slovenské presadzoval. Škola v Majcichove v rámci tohto dňa vyhlasuje celoslovenskú literárnu a výtvarnú súťaž venovanú Palárikovi. Tohtoročnou témou je moderná škola. Chcú mať modernú školu žiaci, čo tu chcú zmeniť, čo by chceli zmeniť na učiteľov, akých by chceli mať, ako by chceli hodnotiť. Čiže vždy to pojmeme nejakým spôsobom, lebo aj Palárik bol ten, ktorý dával do vzdelania. A v podstate aj my sa to nejakým spôsobom snažíme pripomenúť. Ján Palárik zomrel ako 48-ročný. Jeho prvým významným dielom bola divadelná hra Inkognito. Tým najznámejším zase veselohra Zmierenie alebo Dobrodružstvo pri obžinkoch. Samuel Rosinský a Dominik Palonder, Mestská televízia Trnava.